No tak priatelia, dnes tu máme prvý vlog z našej domoviny, z nášho mesta, z mesta, kde sme sa prvýkrát s Štekým stretli na futbalovom ihrisku. Presne na tomto štadióne, není tu ani nový štadión, ani starý štadión, myslím tieto betonové ochozy, čo tu boli niekedy, a není tu ani futbal. Smutné. A z mesta, kde začalo naše priateľstvo, taktiež z mesta, kde sa zrodila myšlienka Eurotripu, no a z mesta, kde sa Eurotrip aj ukončil. Dámy a páni, vitajte z Spišskej Novej Vsi. Práve sa nachádzame na najvyššej kostolnej veži na Slovensku, ktorá meria 87 metrov a je z nej krásny výhľad na Šošovkovité námestie, ktoré patrí medzi najkrajšie na Slovensku. Podľa mňa je to najkrajšie na Slovensku a najdlhšie tohto typu námestia v Európe. No, ale čo vás určite najviac zaujíma je... Aké sú naše pocity po príchode domov? Čeky tvoje? Prvé dni boli emočne silné, veď po 15 mesiacoch mimo Slovenska vidieť otca, mamku, rodinu, rodnú dedinu, dom, kamarátov, bolo silné. Veď už predtým, ako sme prišli na Spišský hrad, tak som si párkrát pochlákal. Po takej dlhej dobe, fuč, mi slzy vyskočili pre Boha, to je silné. A potom to už bola taká rutina, ale na prvé dni nikdy nezabudnem. Pre mňa to bolo tiež strašne emotívne. Asi najsilnejšie bolo prekvápko, ktoré mi pripravila mamka, keďže som nečakal, že príde ku Spišskému hradu. Čiže to bola dosť silná emócia. No ale čo ma fakt milo a veľmi prekvapilo, bolo, keď sme prišli do tohto krásneho mesta, do prvého baru a stretli sme kopec nových mladých ľudí, ktorí nás poznali, nás podporovali na ceste. Pozerali videjka, vtedy som si asi uvedomil, že to má zmysel robiť. Pecka. To boli dva najsilnejšie veci, ktoré ma fakt dostali. No a taktiež vás určite zaujíma, čo bude s našim YouTube-ovým kanálom. Naďalej. Takže. Momentálne nám najviac času zabera príprava prednášky, keďže nás oslovilo zo pár škôl, zo pár festivalov, aby sme im trošku prišli porozprávať o našom Eurotripe, o našej báječnej 15-mesačnej ceste naprieč Európou. Plánujeme, v podstate robíme vlogy na YouTube, máme kanál, máme ešte nejaký materiál, ktorý tam treba dostrihať a doložiť. Potom by sme chceli spraviť takú extra reláciu, taký návod, ako cestovať našim spôsobom, keďže niečo to stálo, každý je zvedavý, čo to stálo, čiže to tam bude určite. Ako sme prerábali dodávku, čo stála prerábka dodávky, plán cesty, ako sme plánovali, čiže v podstate všetko bude na tom našom YouTube kanáli. Takže vás určite čaká pestrý obsah, možno pestrejší ako doteraz. No a či budeme ďalej pokračovať v cestovaní, to si sa mohol dozvedieť v relácii Regina na STV2. A keď si to nevidel, tak sa to dozvieš teraz. Plánujete ísť na ďalšiu cestu? Vy ste sa vrátili len pred troma týždňami, presne dnes sú to 3 týždne. Kam plánujete ísť ďalej? Uvažujeme nad Indiou, že by sme prileteli do Indie, kúpili motorky, precestovali Indiu, predali motorky a prišli náspäť domov, alebo Rusko. Ale ešte to máme stále také, že uvažujeme, musíme si na to sadnúť a rozhodnúť spoločne. Držíme palce a budeme vás sledovať. Pán Dosedla, čo hovoríte na tieto plány? India, Rusko? Chalani, si vybrali sme veľmi zaujímavé krajiny. India, rozmanitá, farebná, asi neuvidia všetko. A platí tam ale, že prvá hodina rozhoduje. Človek si ju buď zamiluje, alebo znenávidí, čo pri ceste precestovať ju môže znamenať prekážku. Rusko je podľa posledného cestovateľského rebríčka zaradené ako jedna z top 10 najnebezpečnejších krajín na svete, z čoho teda ja sa úplne smejem, lebo asi by som vymenoval ďalších 50, ktoré sú určite pred Ruskom. No tak priateľa, prvý vlog z našej domoviny máme pomaličky za sebou. No a každopádne by sme vám chceli poďakovať za vašu podporu na našej ceste po Európe a samozrejme veríme, že nás budete takto podporovať aj naďalej. V tomto vlogu sa s vami lúčime. Čauko!